Vítajte na našom ďalšom diele podcastu Dubajské reality a gossip. Dnes si povieme niečo viac o dedení, o spisovaní závetí v Dubaji, pretože veľa klientov k nám prichádza s otázkou, ako v podstate riešiť túto tému a túto otázku. Čiže, Moni, keď príde klient s tým, že ako má postupovať v prípade spísania závete, keby sa mu náhodou, nedaj Bože, niečo stalo, tak ako má postupovať? Vieme mu s týmto pomôcť v prvom rade? Takže ahojte všetci. Áno, dá sa s tým pomôcť. Do roku 2022 bol zákon, ktorý sa viedol, miestny zákon šária, kde to bolo rozdelené, že ako prvé dedil syn, brat a potom až tá žena. Ale od roku 2022 je nový zákon, ktorý hovorí, že sa dedí podľa vašej krajiny, odkiaľ ste. Ale teda my stále odporúčame spraviť si tú záveť v Dubaji, keďže môže to trvať aj rok, dva, kým sa vám to celé vyrieši, celá situácia. A nedaj Bože, nehovorí nikto po anglicky. Tak je to ešte horšie, pretože aj tak to má stále pod sebou Dubai Court, čo znamená Dubajský súd. OK, ja len možno nie, že doplním, ale len by som chcela povedať, že raz jedna klientka mi hovorila, že OK, trošku sa zdá možno tá cena tej služby alebo toho spísania tej závete vyššia, ale v konečnom dôsledku, keď to spravia teraz, ak by sa náhodou niečo stalo, tak ich to v konečnom dôsledku vyjde menej, pretože potom by si museli najať túto vlastného právnika a v podstate riešiť ten celý proces tu. Do tohto ti skočím, takže ono by sa tak riešilo, že ak nemajú tú záveť, trvá to možno rok až 2 roky, celý ten proces pre tých ľudí. A hlavne je to o tom, že toho právnika ani nepotrebujú. Môže to byť nejaká osoba, kto hovorí po anglicky, lebo ty musíš ísť na ten Dubai Court, na ten Dubajský súd a tam to celé vybaviť. No ale my teda odporúčame urobiť tú záveť a cena tejto závete je 22 000 dirhamov, ak sa to sťahuje na byt. Koľko je to na eura? Na eura by to malo byť 5 500 eur. Ale ak tam chcete mať aj dieťa, to vám potom vysvetlím za chvíľku, že aké sú tie kategórie tej závete, tak tedy tá cena je od 28 000 až do 30 000 dirhamov, čo znamená nejak 7 500 eur až 8 000 eur. Ale určite sa to oplatí, lebo keď už máme teda túto záveť spravenú, tak celý ten proces trvá len 2 týždne, keďže vy dostanete vystavené tlačivo a takisto online formu, s ktorou vy len prídete na dubajskú políciu a do 2 týždňov sa vám to celé vyrieši. A takisto s týmto dokumentom môžete potom ísť na aukciu alebo predať ten byt, prenajať. Mali by tá osoba, ktorá bola tam potom na tej záveti spomenutá, by mala všetky tieto práva spraviť namiesto tej osoby, ktorá teda by tu už nebola. Dobre, a vieme povedať našim sledovateľom, že aké sú typy závete, pretože viem, že je nie jeden typ spísania závete, ale že ich je viac. Tak povedz o tom trošku viac. Áno, takže sú 3 typy. Ak človek chce len na ten byt, tak to je tá lacnejšia varianta, ale ak chce mať ten celý balíček, tak prvý ten typ závete sa vzťahuje na dieťa, čo znamená, nedaj Bože sa vám niečo stane a ste tu v Dubaji a vlastne rodičia možno sú v majú autonehodu alebo niečo sa stane nejaká tragédia, tak to dieťa vám len tak nevydajú na Slovensko vašej rodine. Vy musíte mať spísaný teda ten závetný list. To znamená, len väčšinou by to malo byť pre tých ľudí, čo tu žijú v Dubaji, že poverujete nejakú osobu, ktorá potom môže to dieťa dopraviť na územie Slovenskej alebo Českej republiky, alebo kde žijú tí klienti. Potom ako druhé sa vzťahuje táto záveť na asety, to znamená na auta, bankové účty, byty a takéto veci. Takže to je potom teda, čo môže byť aj separátne len na toto tá záveď, alebo ako ten celý balíček. A potom tretia varianta je na firmu. Ak človek tu má firmu, tak tam má to podpisové právo. A tak keď sa nedaj Bože niečo stane tomu majiteľovi tej firmy, mal by poveriť ďalšiu osobu, ktorá bude mať zaňho toto právo plniť tieto veci. Tak dajme tomu napríklad podpisovanie pre zamestnancov veci, podpisovanie bankové veci, podpisovanie všetkých úradných dokumentov, tak vtedy by mala byť táto osoba splnomocnená na tieto úkony. Čiže v podstate
Koniec koncov, to, čo platí na Slovensku, je na Slovensku a v Dubaji to treba mať spísané a v podstate vyriešené všetky tieto životné možno otázky alebo situácie aj tu. Áno, teda odporúča sa tak, že najskôr si vyplatíte ten apartmán a už keď vám začne zarábať, tak nejakého o pol roka, o rok spraviť si túto záveť, lebo je to vždycky dobré mať, lebo ten proces je naozaj urýchlený, trvá to len 2 týždne. A čo v prípade, keď teda klient si kúpi apartmán, jeho výstavba trvá, dajme tomu 3 roky a o rok alebo rok a pol sa mu niečo stane a v podstate zomrie, tak čo v tom prípade, ak nemá spísanú záveť? Ak nemá spísanú záveť, tak to je tá situácia, že to môže trvať možno ten rok, 2, kým sa to všetko vyrieši. Lebo musia vlastne sem prísť tá rodina, alebo manželka, mama, otec, brat. Čiže pozostali musia prísť priamo do Dubaja a vyriešiť tú situáciu s apartmánom, čo s ním ďalej. Takže toto je tá situácia, čo môže nastať. Veľakrát, ešte keď to je počas tých splátok, tak si myslím, že tam by bolo možné sa s tým developerom dohodnúť. Lenže to je tá vec, že keď uvažujem, ty posielaš peniaze na escrow účet, ten developer, on nemôže vybrať tie peniaze z toho escrow účtu, až dokým tá stavba je nedostávaná. Čiže ja si myslím, že to bolo by potom jedine možné počkať, kým sa tá stavba dostáva, a až potom riešiť celý ten proces. Takže tí ľudia by mali čas na všetko vyhotovenie a my sme tu samozrejme pre nich, aby sme pomohli riešiť tieto veci. A Natálka, čo potom by si odporúčila našim klientom, ak majú už právo vybaviť si tie víza, teda vieme, že sú 2-ročné víza a 10-ročné investorské, keby si nám mohla priblížiť, že aké sú tie hodnoty, koľko musí mať investované a či odporúča si to aj vybaviť tým klientom. Čo sa týka toho nároku na víza, tak určite to klientom odporúčame z toho dôvodu, že možno aj tá politická situácia alebo celková situácia v Európe nie je moc priaznivá a človek nikdy nevie, čo sa stane. Čo sa týka víz, sú 2 typy. Investorské rezidenčné víza v prípade investície nad 200 000 eur, tak klient má na ne nárok a platia tieto víza 2 roky a sú platné len pre jedného člena rodiny. V prípade, ak investor investuje nad 500 000 eur, čiže 2 milióny dirhamov približne, tak má nárok na Golden Visa a tie sú platné 10 rokov a v podstate platia pre celú rodinu. Tieto víza samozrejme nezíska ten investor automaticky, ale musí o ne požiadať a je to tiež teda nejaký proces toho vybavovania alebo nároku, získanie toho nároku na víza, ale teda naša spoločnosť aj s týmto vie pomôcť. A čo sa týka ceny tejto služby alebo za akú cenu viete získať tieto víza, tak je to približne 10 000 dirhamov. No a na túto, v podstate celú túto službu máme veľmi šikovný tím ľudí, s ktorými spolupracujeme a verím, že ich budeme môcť aj privítať niekedy v máji ako hosti alebo hostia. Takže na to sa teším. Dobre. Aj ty? Áno, jasné. Tak toto by som vám teda priblížila, že takéto služby neponúka naozaj každý. Samozrejme, hovoria ľudia, že ponúkajú, ale čo robia tí makléri, tak oni hľadajú zvonka nejakých ľudí, ktorí možno nie sú ani overení. Tým, že my už máme také veľké množstvo predajov a skúseností, tak už máme veľmi overených ľudí a vieme, ktorí sú najlepší a hlavne najlacnejší na trhu. Dúfam, že táto epizóda bola pre vás veľmi náučná a napomocná. Vieme, že to je troška možno serióznejšia téma. Aby ste mali viacej otázok na nás, neváhajte nás kontaktovať, buď mňa alebo Natálku. Sme tu pre vás. Pekný deň. Pekný deň, ahojte.